Zdravím vás, priatelia, na kanáli Miliónová cesta. Dnes si spolu rozoberieme knihu, ktorá zmenila pohľad na prácu a život mnohým ľuďom po celom svete. 4-hodinový pracovný týždeň od Tima Ferrissa. Táto kniha predstavuje odvážny a revolučný prístup k produktivite, efektivite a slobode, ktorý nás vyzýva, aby sme prehodnotili spôsob, akým žijeme a pracujeme. Tim Ferriss nám už od prvých stránok predstavuje myšlienku, že nemusíme pracovať 80 hodín týždenne, aby sme mali úspech a zároveň bohatý život. Naopak, tvrdí, že je možné pracovať iba 4 hodiny týždenne a pritom žiť život plný zážitkov, slobody a finančnej nezávislosti. Zaujímavé fakty o autorovi a knihe. Vedeli ste, že Tim Ferriss napísal túto knihu vo veku 29 rokov? Predtým založil úspešnú spoločnosť Brain Quicken, ktorá vyrábala výživové doplnky pre športovcov. Práve vďaka automatizácii tejto firmy dokázal Ferriss pracovať iba niekoľko hodín týždenne a pritom udržať príjem. Kniha sa stala medzinárodným bestsellerom a predalo sa z nej viac ako 1 300 000 kópií po celom svete. Ferriss je tiež známy tým, že dokáže naučiť prakticky čokoľvek v rekordnom čase. Naučil sa tango za 8 týždňov natoľko dobre, že sa stal šampiónom Argentíny. Ovládol japonské karate za 6 mesiacov a naučil sa variť ako profesionálny kuchár za menej ako rok. Systém DEAL. Podrobne kľúčom k tejto zmene je podľa Ferrissa princíp, ktorý nazýva DEAL. To je skratka pre 4 základné kroky, ktoré nám pomôžu dosiahnuť tento ideálny životný štýl. Prvý krok. Definícia. Tu ide o to, aby sme si jasne stanovili, čo vlastne chceme. Nie len, čo chceme dosiahnuť, ale aký život chceme žiť. Tým nás nabáda, aby sme si položili otázky ako čo je pre mňa skutočne dôležité? Čomu chcem venovať svoj čas? Čo by som robil, keby som mal neobmedzené možnosti? Konkrétny tip. Ferriss odporúča cvičenie nazývané Dreamlining. Napíšte si 5 vecí, ktoré chcete mať, 5 vecí, ktoré chcete robiť a 5 vecí, ktorým sa chcete stať. Pre každú položku si vypočítajte mesačné náklady potrebné na ich dosiahnutie. Často zistíte, že vaše sny nie sú také drahé, ako ste si mysleli. Súčasťou tejto fázy je aj fear setting, teda definovanie strachov, ktoré nás brzdia. Praktické cvičenie. Napíšte si 3 stĺpce. Čo najhoršie sa môže stať, ako by ste to napravili a aké sú náklady nečinnosti. Často zistíte, že strach z neúspechu je väčší ako skutočné riziká. Druhý krok. Eliminácia. Ferriss zdôrazňuje, že väčšina našej práce a aktivít nie je efektívna a často míňame čas na veci, ktoré neprinášajú výsledky. Tu vstupuje do hry pravidlo 80-20, ktoré hovorí, že 80% výsledkov pochádza z 20% našej práce. Konkrétne techniky eliminácie. Prvý, informačná dieta. Ferriss odporúča úplne prestať sledovať správy. Ak sa stane niečo skutočne dôležité, niekto vám to povie. Namiesto čítania novín a sledovania televízie, investujte čas do vzdelávania alebo odpočinku. Druhý, e-mail batching. Kontrolujte e-mail iba 2-krát denne, ráno o 11:00 a popoludní o 14:00 hodine. Nastavte si automatickú odpoveď, ktorá informuje odosielateľov o vašom harmonograme. Tretí, not to-do list. Vytvorte si zoznam vecí, ktoré sa rozhodnete prestať robiť. Môže to byť účasť na zbytočných schôdzkach, sledovanie sociálnych sietí počas pracovného času alebo čítanie každého e-mailu okamžite. Štvrtík. Parkinsonov zákon. Práca sa rozšíri tak, aby vyplnila dostupný čas. Ak si na úlohu vyčleníte celý deň, bude trvať celý deň. Nastavte si krátke, nereálne termíny. Často zistíte, že dokážete urobiť rovnakú prácu za polovičný čas. Tretí krok. Automatizácia. Tu sa učíme, jak využiť technológie, virtuálnych asistentov a automatizačné systémy na to, aby sme minimalizovali náš vlastný čas investovaný do opakujúcich sa či rutinných úloh. Konkrétne tipy na automatizáciu. Prvný.
Virtuálni asistenti. Ferris odporúča začať s asistentmi z Indie alebo Filipín, kde môžete získať kvalitné služby už za 5 až 10 eur na hodinu. Začnite s malými úlohami. Vyhľadávanie informácií o konkurencii, rezervácia reštaurácií a leteniek, správa e-mailovej schránky, príprava prezentácií, prepisovanie audionahrávok, vyhľadávanie informácií o konkurencii, rezervácia reštaurácií a leteniek, správa e-mailovej schránky, príprava prezentácií, prepisovanie audionahrávok. Druhá. Automatizované systémy. Nastavte si automatické platby všetkých účtov. Použite nástroje ako Zapier na prepojenie rôznych aplikácií. Vytvorte si šablóny pre často posielané e-maily. Využite chatboty na web stránke pre základné otázky zákazníkov. Nastavte si automatické platby všetkých účtov. Použite nástroje ako Zapier na prepojenie rôznych aplikácií. Vytvorte si šablóny pre často posielané e-maily. Využite chatboty na web stránke pre základné otázky zákazníkov. Tretí, delegovanie rozhodnutí. Dajte svojim zamestnancom alebo asistentom právomoc rozhodovať o veciach do určitej finančnej hranice, napríklad do 50 eur. Fascinujúci príklad z knihy. Ferris opisuje, ako si najal virtuálneho asistenta, ktorý mu každý deň poslal zhrnutie najdôležitejších svetových udalostí v 3 vetách. Týmto spôsobom zostal informovaný, ale nemusel tráviť hodiny čítaním správ. 4. krok. Oslobodenie. Je to fáza, v ktorej získavame slobodu pracovať odkiaľkoľvek na svete, či už z pláže, hôr alebo zo svojho domova. Konkrétne stratégie pre remote work. 1. Postupný prechod. Nezačínajte s požiadavkou na 100% remote work. Začnite s 1 dňom týždenne doma, potom postupne zvyšujte. 2. Demonštrujte výsledky. Pred rozhovorom o remote work si pripravte konkrétne metriky svojej produktivity. Ukážte, že dokážete pracovať efektívne aj bez dohľadu. 3. Testovací obdobie. Navrhnite 2-týždňový test. Ak budete produktívnejší ako v kancelárii, máte silný argument. 4. Nástroje pre komunikáciu. Investujte do kvalitného internetového pripojenia, webkamery a mikrofónu. Buďte dostupní cez Skype, Slack alebo podobné nástroje. Praktické príbehy úspechu. Príbeh číslo 1. Ferris opisuje podnikateľku, ktorá predávala ručne vyrábané šperky. Pôvodne pracovala 12 hodín denne a zarábala 3000 eur mesačne. Po aplikácii Deal metodiky si najala virtuálnu asistentku na správu objednávok, automatizovala platobný systém a začala predávať cez internet. Výsledok? Pracuje 4 hodiny týždenne a zarába 5000 eur mesačne. Príbeh číslo 2. IT konzultant, ktorý sa naučil delegovať programovanie na freelancerov z Indie. Zatiaľ, čo oni programovali za 10,5 eur na hodinu, on sa venoval komunikácii s klientmi za 50 eur na hodinu. Výsledok? Trojnásobný príjem pri polovičnom pracovnom čase. Najčastejšie chyby a ako sa im vyhnúť. 1. Micromanagement. Najväčšou chybou je snaha kontrolovať každý detail práce asistenta. Definujte výsledok, nie proces. 2. Strach z delegovania. Mnohí sa boja, že nikto iný neurobí prácu tak dobre ako oni. Ferris argumentuje, že 80% kvalita vykonaná niekým iným je často lepšia ako vaša 100% kvalita, ak to znamená, že môžete sústrediť čas na dôležitejšie veci. 3. Nedostatočné testovanie. Predtým, ako niekomu odovzdáte dôležité úlohy, otestujte ho na menších projektoch. Technológie a nástroje Ferris v knihe odporúča konkrétne nástroje, ktoré vám pomôžu s automatizáciou. Evernote pre organizáciu informácií. Google Calendar pre plánovanie s možnosťou zdieľania. LastPass pre správu hesiel. Skype pre komunikáciu s virtuálnymi asistentmi. PayPal pre medzinárodné platby. Elance, dnes Upwork, pre hľadanie freelancerov psychologické aspekty zmeny.
Jedna z najcennejších častí knihy sa venuje psychologickým bariéram. Ferris identifikuje 3 kľúčové strachy. Prvý. Strach z nečinnosti. Mnohí sa boja, že ak nebudú neustále zaneprázdnení, stratia svoju hodnotu. Ferris argumentuje, že skutočná produktivita prichádza z premyslenej činnosti. Druhý. Strach z delegovania. Obava, že nikto iný nedokáže urobiť prácu tak dobre ako my. Tretí. Strach z úspechu. Paradoxne, mnohí sa boja aj úspechu, pretože prináša zodpovednosť a očakávania. Riešenie. Postupné testovanie malých zmien. Nezačínajte s radikálnymi krokmi, ale s malými experimentmi. Kritické zhodnotenie. Je dôležité spomenúť, že kniha má aj svoje obmedzenia. Prvý. Nie je pre každého. Niektoré profesie jednoducho vyžadujú fyzickú prítomnosť. Lekári, učitelia, mechanici. Druhý vyžaduje počiatočný kapitál. Na najatie asistentov a automatizáciu systémov potrebujete investície. Tretí, kultúrne rozdiely. Práca s virtuálnymi asistentmi z iných krajín môže byť náročná kvôli jazykovým a kultúrnym bariéram. Moderná aplikácia princípov dnes, takmer 20 rokov po vydaní knihy, sú mnohé z Ferrisových myšlienok ešte aktuálnejšie. COVID-19 pandémia dokázala, že remote work funguje. Máme k dispozícii pokročilejšie nástroje. Zapier pre automatizáciu procesov, Calendly pre plánovanie stretnutí, Loom pre nahrávanie videospráv, Notion pre organizáciu projektov, ChatGPT pre generovanie obsahu, konkrétny akčný plán. Ak chcete začať aplikovať Ferrisove princípy, odporúčam tento postup. Týždeň číslo 1. Urobte audit svojho času. Zapisujte si každých 15 minút, čo robíte. Týždeň číslo 2. Identifikujte aktivity, ktoré môžete eliminovať alebo delegovať. Týždeň číslo 3. Začnite s e-mail batchingom. Kontrolujte e-mail iba 2-krát denne. Týždeň číslo 4. Otestujte si prácu s virtuálnym asistentom na jednoduchej úlohe. Mesiac číslo 2. Postupne rozširujte delegovanie a automatizáciu. Mesiac číslo 3. Ak ste zamestnanec, začnite vyjednávať o možnosti práce z domu. Záver a osobné odporúčania. Ak by som mal vyzdvihnúť jednu najdôležitejšiu myšlienku z tejto knihy, bola by to tá, že čas je naša najcennejšia komodita. Peniaze si môžeme zarobiť znova, ale čas, ktorý je preč, nikdy nevrátime. Preto stojí za to pracovať múdro a nie tvrdšie. Kniha 4-hodinový pracovný týždeň nie je len o práci. Je o tom, ako si vytvoriť život podľa vlastných predstáv. Či už dokážete pracovať skutočne iba 4 hodiny týždenne alebo nie, princípy eliminácie, automatizácie a delegovania vám určite pomôžu žiť efektívnejšie a šťastnejšie. Pamätajte si, cieľom nie je nutne pracovať menej, ale pracovať múdrejšie. Získať kontrolu nad svojím časom a vytvoriť si priestor pre veci, ktoré vás skutočne naplňajú. Dúfam, že vás tento pohľad na knihu 4-hodinový pracovný týždeň zaujal a inšpiroval. Ak máte záujem o viac podobných videí o knihách, ktoré môžu zmeniť váš pohľad na peniaze a úspech, nezabudnite dať like, odber a zdieľať tento obsah s priateľmi, ktorí by to mohlo zaujímať. Napíšte do komentárov, aké metódy z knihy by ste chceli vyskúšať vy, alebo či už máte skúsenosti s delegovaním a automatizáciou. Zaujíma ma tiež, aká je vaša najväčšia výzva v oblasti time managementu. A nezabudnite, cesta k finančnej slobode začína prvým krokom. Možno je práve tento video tým krokom pre vás. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie spoločné kroky na miliónovej ceste.